technika je Tatra 815, ktorá vezie 9000 litrov vody a 400 litrov penidla. Má posádku 1+3, takže veliteľa traja hasiči. Ukážku vykonávajú takí mladší hasiči, chceme, aby sa trošku zaučili a ukázali. Takže príchod na miesto požiaroviska, tu sa robí prieskum, hasiči nasádzajú prvý D-čkový prúd, to je z toho rýchleho nasadenia, z toho bubňu. Tu vidíme tú zmenu toho ohňa, že ten plameň začína byť z toho čierne na taký šedý, to tam vzniká tá vodná para. V ďalke už počujeme špecifický zvuk PV3S, ktorá na rozdiel od tej Tatry môže prejsť aj cez tom piesek, bez toho, aby sa tam zakopala. Je to technika DHZ Časkov a na sebe vezie 2500 litrov vody. Podbranč šetria vodu, aby sa ušlo aj Časkovu niečo zahaziť. Takže nasadzujú lafetový prúd, ženinné prostriedky a také chrbtové vaky na hasenie lesných požiarov a požiarov travnatých porostov. Majú to tí mladí hasiči na chrbte. Jak ste ďaleko došli, už ste ani nevideli? Sme to celé prešli. A kde je? My sa vždy uvidíme len na také ukážke, ne u vás niekde na rodinnom dome alebo na automobile. Ďakujem vám za pozornosť. Každý jeden bol vyrobený na mieru. Teraz tým terénom ľahko. Výhod naživo, že skrátka natlačil pneumatiky na 4 atmosféry, že vozidla pechoty, skrátka to kolesové je tiššie. Tuto vidíte, tie kolesa má výdivné nápravy, neskutočnú prechodnosť v teréne. Podivné, napríklad pozrite sa vo veliteľskej veži je žena. Ten mostový nosík, za volantom je mladý vodič Daniel, ktorý prejde vodič PVE. Teraz nám otvoril plnolam aero, ale je to ruský stroj, takže je tam počuť, tam bude to. Vidíte, že tá rýchlosť v tom teréne, to vozidla je rozpomené dobrá. V tom pásovi vozidiel dokáže ponúknuť armáde fantastické výkony. Rozdiel medzi vozidlom TAJ a vozidlom VB. Dobrý deň, tak vozidlo TAJ je tanková automobilová inšpekcia, predchodca dnešnej vojenskej polície. Vozidlo verejnej bezpečnosti poznáte, to je predchodca dnešnej polície. Obidve vozidla boli farebne rovnako, akurát ich rozdielovali názvy. Je to HK-101 Kettenkrans firmy NSU, to vozidlo z druhej svetovej vojny, ktoré je kolopásové
na ťažnú silu 500 kg, čiže odtiahnuť 500 kg, ale sú známe prípady, keď odtiahli lietadlo Messerschmitt 262. Jedná se o Framo 650, ale je to rok 1942. Dobrý den, toto je vozidlo, vyrábělo se fabrice Bugatti, ale vyráběl to konstruktor Hans Krpak. To používané vozidlo překládečné. Dvojka, čo 6000 kusov vyrobených. Pôvodne vylodenie Normandia, následne bol v tých priestoroch, rekonštrukcia prebiehala niekoľko rokov. Dnes nám odišiel iba plyn. Kapacitu má 20 ľudí na korbe, plus šofér veliteľ voza. Poslednú mesiacu prešla táto vetreska 1400 km okolo Slovenska. Nevyhnal tu trošku odkaz vzduchu, aby sa to lepšie dýchalo. Je to moc príjemné, nebojte sa, to už teplá. Keď sa tu vidieť zadu dole, je to vozidlo, ktoré vozilo pechotu, pancerované. V podstate je pripravené na to, aby viezlo vojaké do útoku proti púšťam. Československá svoj práv. Tieto tanky boli používané na samém začiatku vojny, ktoré sa tam takúto akciu prepraviť je dosť náročné už na samotnú prepravu. Takže druhá 34 je to ten istý. Teraz si môžete všimnúť na tej vede, že tá prvá mala inačí odliatok tej vede. Táto má inačí odliatok. Tie tvárite nerovnosti sú tam. Vozidiel, ktoré ustupujú pred Červenou armádou. V podstate ten Deutsche Ordnung, alebo ten nemecký poriadok, ktorý je, sa tak veľmi, veľmi zložilo presadzuje. Sväzu 35 miliónov uniformiem, dostalo sa 15 miliónov topánov. Je zase Scott M3, ktorý používa robotnickú